boji za ochranu demokracie na Slovensku nie sme sami. Aj teraz sú to naše európske inštitúcie, ktoré od prvej chvíle stoja pri nás a spoločne sa zasadzujú za udržanie demokracie na Slovensku. Je to naša Európska komisia, náš Európsky parlament, naša Európska prokuratúra. Európska komisia priamo vyzýva Ficovú vládu, aby Slovensko ustúpilo od expresného legislatívneho procesu, aby pretlačil svoj mafiánsky balíček. Európska prokuratúra varuje pred katastrofálnym znížením trestných sadzieb a likvidáciou špeciálnej prokuratúry, pretože to zničí účinnú ochranu európskych peňazí na Slovensku. A ja dodám, že brutálne zníženie trestov a definície škôd bude mať okrem korupcie fatálne dôsledky pre ochranu prírody, našich národných parkov, zvierat a rastlín, ktoré sú ohrozené. Je to hanba. V tomto kontexte je škandalózne, ako Robert Fico blúzni a klame. Vraj proti Slovensku len štve zopár opozičných europoslancov. Pritom je to on, kto ohrozuje miliardy eur pre Slovensko z eurofondov. A keď chce zabrániť, aby k takémuto ohrozeniu bolo, tak stačí urobiť jednoduchá vec. Dodržiavať právny štát. A prvým krokom musí byť stiahnuť novelu trestného zákona z parlamentu. Každý jeden z vás, každá jedna z vás je najdôležitejšou prekážkou, ktorá stojí v ceste Robertovi Ficovi, Petrovi Pellegrinimu, Andrejovi Dankovi a ich párnemu valcu, ktorým sa snažia zničiť demokraciu na Slovensku. Ďakujem, že ste prišli.